Okay, dobrý deň, volám sa Ondrej Žilinec, taktiež vás vítam na akcii Show IT. Dnešná moja prvá prednáška sa volá Deep Dive to Group Policy plus nejaké novinky z Windows Server 2012 R2 aj 2012. Táto prezentácia bola pripravená kvôli tomu, že sa stretávame s zákazníkmi, ktorí nie celkom rozumejú GPO politikám a všetkým tým veciam okolo toho. A stáva sa, že majú potom takú trošku nenávisť alebo neochotu používať tieto group policy politiky. Tak v tejto hodine a 20 minút si teda prejdeme nejaké tie základné pravidlá GPO politík, čo to vlastne GPO politika je, ako sa aplikuje, aké sú tam možnosti nejakého rozšírenia tých GPO politík. Samozrejme aj tie novinky, ktoré priniesli Windows Server 2012 a 2012 R2. Na začiatok musíme začať teda tým, ako celé GPO politiky vznikli. GPO politiky vznikli z lokálnych politík, ktoré máme teda doteraz. Lokálna politika je na každom Windows počítači od Windows 2000 nahor. Tieto lokálne politiky sa, a táto lokálna politika sa aplikuje samozrejme pri štarte počítača a pri prihlásení sa užívateľa do teda počítača. Do týchto lokálnych politík sa môžeme dostať cez GP Edit MSC, čo je editor lokálnych politík. Určite to poznáte. Podobá sa to dosť na GPOčky. Máme v tejto GP Edit konzole máme vlastne dve vetvy. Jedna vetva je Computer Configuration a druhá vetva je User Configuration. Ako z názvu vyplýva, Computer Configuration sú vlastne nastavenia pre daný počítač. Či sa má vyžadovať napríklad Ctrl Alt Delete pri prihlásení sa do počítača a obdobné nastavenia. User Configuration sú vlastne nastavenia pre užívateľa samotného. Tieto politiky sú reprezentované súborom, ktorý je uložený na systémovom disku. A akúkoľvek zmenu spravíte do tej lokálnej politiky, sa vlastne odzrkadlí na ten súbor. Táto lokálna politika, ako z toho vyplýva, sú všetko lokálne, takže zle sa to manažovalo. Jediný spôsob manažovania lokálnych politík alebo nasadzovania lokálnych politík bolo teda na každom kompe klikať to isté, čo je pracné, alebo jednoducho vykopírovať tieto súbory a kopírovať ich do týchto ďalších Windowsových serverov a tým vlastne aplikovať tieto GPO politiky. Vista prišla s novinkami, ako so všetkým, a prišla s novinkou aj s lokálnymi politikami. Urobili viacej vrstiev týchto lokálnych politík, o čom sa moc teda nerozpráva, ani sa to moc nepoužíva, tie lokálne politiky. Prvá vrstva, ktorá tam teda ostala, je tá politika, tá, nazvime to level 1 politika, ktorá má v sebe computer configuration aj user configuration. Táto politika sa aplikuje na počítač, nehľadiac na to, kto sa tam prihlasuje. Čiže čo nastavíte v tom user configuration, sa vám nastaví pre toho daného užívateľa. Čo však priniesla tá Vista bolo ďalšie dva levely týchto multiple local group policy objektov. Ten vyšší level GP politík, keď si pozrieme editor, otvoríme si MMC konzolu, ktorú asi poznáte. Ospravedlňujem, na to nevidím. Group Policy Object Editor, ten si vyberieme a nahodí nám nové okno. V tomto prvom, keby sme nedali Browse, ale dali len Finish, tak sa nám vlastne pozrieme sa do tej všeobecnej level 1 lokálnej politiky. Ten level 2 spočíva v tom, že môžete rozlišovať User Configuration vzhľadom na to, či ten užívateľ je lokálnym adminom, alebo nie je lokálnym adminom. Na to slúžia tieto špeciálne dve skupiny, jedno je administrators a druhé je non-administrators. Takže ak chcete nastaviť nejaký user configuration pre non-adminov,
alebo pre adminov, tak samozrejme vytvoríte túto ďalšiu politiku. Už funguje. Ďakujem. Takže vybereme si administratorov. Pridáme si non-administratorov. Takže to je ten ďalší level, ktorý tam tá Vista pridala. A ten druhý level, posledný, môžete user configuration v lokálnych politikách aplikovať na akéhokoľvek užívateľa, menovite, nie na skupinu užívateľov. Takže cez browse si vlastne vyberiete konkrétne užívateľa, Ondreja dajme tomu. A keď si to teda pozrieme, tie lokálne politiky, ktoré tam sú od Vist, tak si môžeme všimnúť, že ten prvý level je to computer configuration, user configuration, to je tá od 2000. Ďalší level je teda non-admin a admin a ten tretí level je na konkrétneho užívateľa. Tieto politiky sú reprezentované ako súbory na lokálnom disku. Tie súbory sú skryté, takže treba sa tam trošku pohľadať a nájsť si to, ak sa s tým teda chcete pohrať. A ako sa aplikujú takéto politiky? No, prvá sa aplikuje tá level 1, ktorú poznáme od 2000. Snažím sa to nejak graficky tam nakresliť, takže keď si všimneme, v tej level 1 máme zelené políčko, čo reprezentuje computer configuration z tej prvej levelu a červené pre user configuration z toho prvého levelu. Druhý level, môžete sa rozhodnúť, ktorú politiku aplikujete. Non-administrator, administrators, to sú tie rúžové a žlté. A posledná je potom pre konkrétne užívateľa, ak si prajete niečo iné zmeniť. Hej. A vlastne výsledok je súčet tých všetkých politík na dlho. Samozrejme, prioritu má tá, ktorá sa aplikuje posledná. Čiže ak niečo zmeníte semka pre konkrétneho užívateľa, čo bolo už nasetované v týchto dvoch politík, samozrejme sa to prepíše. No a teraz, keď sme teda prešli tie lokálne politiky, z čoho to vlastne vzniklo, potom Microsoft začal vyvíjať tie group politiky, ktoré vy poznáte z Active Directory prostredia, čiže politiky, ktoré sa nejakým spôsobom dajú manažovať tak centrálne, aj nasadzovať centrálne. Čo to vlastne znamená ten group policy object? No, je to objekt a ako meno by možno evokovalo, je to akože politiky aplikované na skupiny. Ale nie je to celkom tak pravda. Je to skupina politik, ako objekt skupiny politik. Microsoft to takto definuje ako to GPO. Tá GPO politika vyzerá takisto. Keď si pozrieme... Editor Group Politik v Active Directory. To asi poznáte, predpokladám všetci. Máte tu štruktúru Active Directory, máte tu na Group Politiky, ktoré teda sú v Active Directory nasadené. Vytvorím nejakú politiku. A otvorím teda editor tej politiky. Aby ste videli teda, že je to isté ako tá lokálna, len tam niečo navyše. Samozrejme sú tam computer configuration a user configuration, taktiež je tam dve časti tých politík. To, čo sú properties, si povieme neskôr. Hej. Tie policies, ktoré tu navidíme, toto je väčšinou prebrané z tých lokálnych politík, respektíve ten strom vyzerá zhruba rovnako, ak tam máme ďalšie rozširujúce moduly ako ADM v súbori a ADMX v súbori. Z čoho sa taký objekt GPO skladá? Skladá sa z dvoch častí. Jedno je GPC, čiže Group Policy Container, a táto časť, keď vytvoríme GPOčku, ja som mu teda vytvoril tú GPO test, tak jedna časť tej Group Policy, toho GPOčka sa nachádza v Active Directory databáze a druhá časť sa nachádza na SISVO DFS šerovanom disku, ktorý taktiež asi poznáte. Keď si pozrieme, čo teda sa nachádza v tom Group Policy Containeri, ktorý je v tom ADčku, ja som vytvoril tú novú politiku, ktorá sa volá GPO test.
A keď si pustíme ACI edit, ktorý asi taktiež poznáte, default naming context by to mal byť. V poučke systém je záložka policies. Policies, kde sú nejaké čísla vygenerované, ktoré tu navidíme. Toto číslo je vlastne unikátne číslo každej GPOčky. Je generované náhodne pri každom vytvorení GPOčky. Ten názov GPO test je vlastne len pre nás, pre ľudia, aby sme teda tomu rozumeli, ale počítač pracuje s týmito veľkými číslami, s týmito GUID číslami. Toto číslo samozrejme vieme si nájsť aj v tom grafickom interfejsi tej GPMC konzole. Ak sa nemýlim, ak dobre vidím, začína to 4080, ak dobre na to vidím. Takže by to mala byť politika táto. Keď si pozrieme atribúty vlastne toho objektu, tak je tu kopec vecí a konkrétne teraz vysvetlíme si neskôr, ktoré tie atribúty na čo sa používajú. Jeden z tých atribútov je napríklad to naše meno, ktorému my rozumieme. Hej. Ďalšie atribúty, ktoré tam sú, je vlastne nejaká security. Keď si porovnáme tie konzoly, keď si pozrieme GPMC konzolu, máme tu na vlastne 5 záložiek. Z toho 4 záložky sú uložené v Active Directory. Je to táto prvá záložka, tá je uložená v Active Directory, akým spôsobom si ju povieme neskôr. Tieto informácie o verzii, o čísle, kto vytvoril a tak ďalej, taktiež je uložené v Active Directory. Delegácia aj security sú uložené v Active Directory. Nie, security. Delegácia je uložená tiež v Active Directory. Jediné, čo je uložené na diskovom, tom zdieranom DFS share, na tom syzvole, je uložené to, čo vidíte v záložke settings. Ďalšie zaujímavé parametre, o ktorých si budeme hovoriť, je tá security teda. Povieme si, na čo to používa. Version number je to číslo verzie tej GPOčky. Pri každej zmene GPOčky sa tá verzia samozrejme inkrementuje. Vysvetlíme si neskôr, že ako tá verzia teda inkrementuje sa, ako sa vypočítava. Ďalším veľmi zaujímavým atribútom je GPC file system path. Je to cesta ku vlastne tým tomu úložisku na tom DFS share, na tom syzvole. A GPVCQLM filter je vlastne VMI filter, ktorý si povieme tiež neskôr a ukážeme si, že sa tam ukladajú. Keď si uvedomíme, že jednu časť GPO politiky máme v Active Directory a druhú časť GPOčky máme na nejakom DFS syzvole, tak musíme si uvedomiť, že to sú dve rôzne technológie replikácie. Tá Active Directory databáza sa replikuje medzi domenovými kontrolérmi ako klasická replikácia, keď si vytvoríte užívateľa v Active Directory. A ten DFS share, ten syzvolový share, ktorý majú všetky domenové kontrolery, sa replikuje taktiež medzi všetky domenové kontrolery, ale inou technológiou. Je to vlastne DFS replikácia. Keďže sú to dve technológie, tak môže sa stať, sú to vlastne dve nezávislé replikácie. Jedna replikácia môže predbehnúť tú druhú. Väčšinou sa to stáva vtedy, že keď otvoríte GPMC konzolu, neviem, v akých firmách teda pracujete, ale ak máte nejakú po celom svete roztiahnutú AD štruktúru, tak keď otvoríte GPMC konzolu, defaultne, ak nič nezmeníte, tak sa vám pripojí na vo vašej domene na domenový kontroler, ktorý má rolu PDC. A ten väčšinou sa nachádza niekde v centrále, hej, dajme tomu niekde v Brazílii. Takže vy si klikáte tú politiku tej GPMC konzole, ale pritom vytvárate objekt na PDC servery niekde v Brazílii, a očakávate, že do 5 minút vy už budete môcť tú politiku aplikovať u seba, ako na Slovensku, dajme to v inej sajte. Nie je to celkom tak jednoduché, pretože treba vyčkať, kým sa vyreplikuje Active Directory,
kde môžu byť nejaké sajty, môžu byť schedulery, môže byť obmedzenie linky, čokoľvek. A taktiež ešte tie domenové kontrolery si musia aj ten syzvol vyreplikovať. Takže tá politika ku vám môže prísť, dajme tomu, aj na druhý deň. Hej? Takže nie je to také rýchle. Aby sa to dalo tomu obísť, tak teda vy si môžete v GPMC konzole. A tu som niekde inde. Moment. No. Vy si môžete v GPMC konzole vybrať, voči ktorému domenovému kontrolóru sa chcete pripojiť. To je editor. A to nevidím, ja sa ospravedlňujem. Toto to zle strašne vidno. Change domain controller tu je napísané. A vlastne tu si vyberiete, hej. Defaultne je to nastavené. Ja som si to včera prestavil, ale defaultne je to zakliknuté semka, čiže on si zistí to PDCčko a konekne sa voči nemu. Hej. Dá sa ešte nastaviť, keby ste moc chceli, v group politike sa dá nastaviť, ako sa tá GPMC konzola má chovať, že kde sa má pripájať primárne pre vašu sajtu, dajme tomu pre vaše oučko. No, čo sa týka toho group policy template, ktorý sa nachádza na syzvole, syzvol asi poznáte všetci, je to šerovaný priečinok cez domenové kontrolery. To vlastne meno domény a tu je adresár syzvol, hej. A pod ním sa nachádzajú teda meno domény znova, potom adresár policies a tu sú tie unikátne čísla tých GPO politik. My sme si vytvorili dneska, tuto dneska je 12. pokiaľ sa nemýlim. Takže toto je vlastne adresár, to je ten GPT template, v ktorom sa nachádzajú tie nastavenie, konkrétne veci, ktoré už vy klikáte v tom editore tých GPOčiek sa vlastne premietajú do tohto adresára. V tomto adresári sa nachádza súbor GPT iny, ktorý reprezentuje, v ktorom je popísané kvázi meno GPOčky, ale nie je tam, a verzia GPOčky. Štandardne je tam taký malý bug, ktorý sa ošťahne do 2000-iek. To name vždy napíše New Group Policy Object, hej, nikdy tam nie je to vaše reálne meno, ktoré ste zadali. Čo je však zaujímavé, je tá verzia. O tej si povieme neskôr, na čo sa používa. Samozrejme, v tomto adresári sa môžu nachádzať tie vaše skripty. Logon, logo, startups, shutdown skripty, taktiež registry.pol, to je súbor, v ktorom sú zaznamenané všetky veci, ktoré vy naklikáte, ktoré sa majú spracovať nejakým tzv. Client-side extension na tom lokálnom počítači, čiže nie je nejaké zmeny v tých registroch. Ak náhodou používate inštaláciu cez GPOčky, tak bude tam vytvorený súbor .ass. Ak náhodou používate folder redirection, v takejto ceste tam bude user document settings fdeploy.ini, ktoré teda kde budú napísané všetky tie veci, ktoré ste si vyklikali v tej GPOčke. No, a teda na čo slúži tá verzia tej GPOčky? Keď si pozrieme editor GPOčky, GPOčiek, editor ani tak nie, ako záložku Object. Máme tá časť Computer Configuration a User Configuration majú osobitnú verziu. Je to dobré na dve veci. Jedna vec je na zisťovanie replikácií, čiže či sa vám už vyreplikovalo DFS replikácia s tým Active Directory, pretože to verzie, ktoré máte napísané tu na, v tomto guľku, ktorom pekne vidíte, musí korešpondovať s verziou, ktorá je na DFS-ku, hej, ináč je to rozbité. A druhá vec je, klienti, keď si aplikujú GPO politiku, tak si porovnávajú, či tá GPOčka bola zmenená, alebo nebola zmenená. A to na základe tohto čísla, tejto verzie, že klient má nakešované v registroch, to si tiež povieme, kde a ako, má nakešované, že táto GPOčka s týmto čísielkom má takúto verziu, je novšia, nie je novšia, buď ju aplikuje, alebo neaplikuje. Hej?
Ako sa vypočítava to číslo? Je to taký trošku zase zádrhal, ale je tu nejaký taký príklad, že máme user configuration číslo 1, čiže jedna zmena bola user configuration v tom kontexte a computer version bola 24 krát zmenená. Hej. Je to štvorbajtové hexadecimálne číslo, robí sa to takým divotvorným spôsobom, že vlastne horná časť je user configuration, čiže 001, neviem, či to vidno, opa. 001 a tá 24 v 16-kovej sústave, samozrejme 18-ka a toto celé je hexadecimálne a prevedí sa to potom na 10-kovú sústavu hore dolu. Hej, a na základe tohto si ten počítač porovná, či tá replikácia zbehla alebo neprebehla. No, ako sa aplikujú tie GPOčky? GPOčky sa môžu aplikovať na 3 miesta. Jedno miesto je Active Directory sajta, to je vlastne nejaké IP subnety, viete v Active Directory vložiť do nejakých site a viete pre každú site definovať inú GPOčku alebo viacej GPOčiek. Potom na úrovni domény, čiže v tom najvyššom strome, v tom Active Directory a potom na jednotlivé OUčky. Treba si uvedomiť jednu vec, keď sa aplikujú GPOčky pre počítač, tak aj počítač má svoj účet a tiež je nie v nejakom tom chlieviku, v tom Active Directory zahrnuté a pre ňom sa aplikujú politiky iné, ako je pre užívateľa. Respektíve, keď sa nachádzajú v inej časti toho Active Directory stromu, tak pre počítač sa vypočítavajú alebo zisťujú iné GPO politiky, ako pre užívateľa, lebo on sa nachádza v inom tom OUčku. Samozrejme, funguje tam dedenie zhora, čiže to, čo sa aplikuje zhora, ako v tom strome Active Directory. Čiže keď ten užívateľia sú v tomto chlieviku užívateľia, tak vlastne sa zdedia sa tie GPOčky, ak sú náhodou v tej sajte, aj z tej sajty tie nastavenia, potom z tej domény tie nastavenia a nakoniec tých užívateľských, z tej OUčky. Keby tam bolo viacej vnorení, tak všetky tie GPOčky smerom od hora z toho rootu Active Directory až po tú koncovú OUčku, kde sa nachádza ten účet. Samozrejme, sčítavajú sa tie nastavenia, čiže nie je to len jedna politika, ale to, čo nastavím v tejto hornej politike a užívateľ je v tejto, takže sčítajú sa nastavenia, ktoré sú v tejto jednej OUčke a v tejto druhej OUčke. Je to potom ten súčet tých nastavení z tých OUčiek. Samozrejme, môžu tam vzniknúť aj konflikty. Povieme si, ako sa riešia potom. Lebo môžete rovnaké nastaviť na úrovni domény a niečo také isté rovnaké nastaviť na OUčke pod tou domenou. Keď ja vytvorím GPO politiku, môžem ju vytvoriť dvoma spôsobmi. Jeden spôsob je, že najprv tú politiku vytvorím, hej? Čiže vytvorím ten objekt, či už na tom syzvol alebo v tom Active Directory a potom ju nalinkujem. Čo to znamená nalinkovať? Nalinkovať znamená, že tú OUčku priradím k nejakej buď sajte, alebo na vrch domény, alebo na niektorú OUčku. GPOčka môže byť aplikovaná na viacej OUček, naraz na viacej miest. Nie je s tým problém. Väčšinou sa používa taký trošku trik, a to je taký, že dáte práve tlačítko vlastne na OUčku. A to som... Ja to nevidím, pardon. A je to prvé, že create GPO, čiže on najprv vám vytvorí tú GPOčku a rovno vám ho aj nalinkuje. Alebo môžete linkovať už existujúce GPOčky, ktoré tam máte. Čo to znamená v pozadí, že nalinkovanie? Tak znamená to asi toľko, že napríklad na domene je nalinkovaná default domain policy. Keď sa pozrieme cez AC Edit na teda najvyšší bod tej našej domény, čiže na ten root, a pozrieme si atribút gplink, tak v ňom môžeme vidieť, neviem, či to je dobre vidno, ale v ňom je napísaná cesta k tej vlastne default domain policy politike. Hej, takže nalinkovaním vlastne meníme atribút danej sajty, OUčky alebo domény a vpisujeme do tohto gplink atribútu
tie GPOčky za sebou. Ako sa vlastne aplikujú tie, alebo poradia aplikovania tých GPOčiek, tak samozrejme prvé sa spracujú lokálne politiky, ktoré sú u vás na počítači. Potom sa spracujú GPOčky, ktoré sú prilinkované na sajty, ten počítač alebo ten užívateľ je v danej sajte. Potom sa spracujú samé GPOčky, ktoré sú na doménu a potom všetky GPOčky, ktoré sú v tom strome Active Directory. Ešte raz upozorňujem, treba si uvedomiť, kde sa nachádza účet počítača a účet užívateľa, ktorý sa hlási na GPOčky, pretože sa stretávam dosť často s takým, s takými vecami, že teda on, ten človek má niekde v OUčku, kde má užívateľov a nastavuje tam computer configuration GPOčky na tej OUčke a sa potom sa čuduje, že sa mu to neaplikuje na tie dané počítače, ale pritom to treba tie GPOčky nalinkovať do tej OUčky, kde sa nachádzajú tie počítače, nie tie účty tých užívateľov. Samozrejme, keď sa tie konflikty, ktoré môžu nastať, keď máte niečo nastavené napríklad na najvyššej úrovni domény a potom rovnaké nastavenie prepisujete niekde nižšie v tom strome, tak sa berie to, je tam pravidlo, že bližšia košeľa ako kabát, to znamená, tie účty, ktoré sú bližšie k vášmu účtu v tom Active Directory strome, tak tie majú teda tú prednosť. Môžeme si všimnúť, že tu je vlastne GPC Domain Scope a tu sú dve politiky na užívateľovi a vlastne v záložke Group Policy Inheritance na tej danej OUčke vidíme, že sa najprv, je to v opačnom poradí, je to zhora, z dola do hora, čiže najprv sa aplikuje GPC Domain Scope a potom sa aplikuje táto dvojka a táto jednotka. Viete nastavenia z toho. Ak samozrejme sú kolidné niektoré nastavenie, tak vyhrá tá, ktorá je bližšie k tomu užívateľovi alebo k tomu účtu počítača. Nejaké úpravy v aplikovaní Group Politik, čo asi tiež poznáte, dá sa vypnúť na GPOčke buď Computer Configuration, alebo User Configuration, alebo celá GPOčka sa dá vypnúť, alebo zapnúť. Sú 4 možnosti. Bolo to vymyslené kvôli tomu, že kedysi dávno, keď boli staré počítače, tak strašne dlho trvalo, kým to prechrustilo tú GPOčku a tak ďalej, tak vymysleli, že teda user configuration časti alebo GPOčky, ktoré sa zaoberajú nastavením užívateľov, majú mať vypnuté computer configuration, aby to teda nejakým spôsobom zrýchlilo. Osobne neodporúčam to používať, pretože dosť blbo sa to debuguje potom, keď to niekto klikne, je to celkom dobre vidno, že čo bolo kde vypnuté. Keď vy zmeníte toto nastavenie náhodou, tak len taký background, že v ACI edite, keď sme si pozreli vlastne tú cestu k tej GPO politike v tom GPLing atribúte na tom danej OUčke alebo na tej domene, tak za tou cestou kompletnou je také čísielko. Tu je konkrétne 0 teraz. A 0 znamená, že teda celá politika je zapnutá. Keby som teraz zmenil User Configuration Setting Disabled, takže to zmenilo na jednotku. Čo sa týka ešte ďalšie úpravy pri aplikovaní GPO politík, tak politiky vieme enforcenúť a vieme bloknúť tzv. Dedenie zhora na OUčke. Na čo to je dobre? To enforcovanie je celkom fajn vec, keď máte velikánske prostredie, kde máte napríklad viacej štátov a nejakí administratóri, ktorí sú najvyšší v tej OUčke. Vy ste ako Slováci, dajme to, máte svoju OUčku, ktorú si vy spravujete aj GPOčky, aj účty, aj všetko okolo toho. A tí administratóri vyšší, ktorí majú to ADčko celé na starosti, si povedia, ale my chceme túto politiku pretlačiť niečo, nejaké nastavenie, tak oni to takzvané enforcujú zhora. Čiže prinútia vás to aplikovať tú GPOčku. Čo to vlastne znamená, že vás prinútia? Keď tú politiku enforcuje ten vyšší, alebo keď ju máte prinútenú z vrchu, tak tá politika sa vykonáva ako posledná.
Hej, keď sa vykonávajú politiky za sebou, ona síce je niekde hore v tom Active Directory strome, ale ona sa vykoná ako posledná. Čiže tie nastavenia, ktoré sú v nej, sú jednoducho nastavené ako posledné, čiže sú prinútené, aby boli teda aplikované. Ešte jedna vec. Tu. Vy môžete mať nastavenú, môžete mať nalinkované dve GPO politiky na jednej OUčke, a teda ako rozhodnúť o tom, ktorá GPOčka má prednosť pred tou druhou, tak je to záložka vlastne Link Group Policy Object, kde môžete posúvať to poradie hore dolu, ako vy potrebujete na tej jednej úrovni, keď máte viac tých GPO politik. Security filtering. Security filtering funguje tak, že každý GPO objekt má vlastne nejaké ACE, sú to nejaké záznamy, môžete to predstaviť ako nejaké ACE, ako že dávate užívateľovi práva zápisu, čítania a tak ďalej. Aj ten GPO objekt má takúto záložku, keď si pozrieme v ACE edit, keď sa tu dostane myšou, na niektoré z tých politík, keď si pozrieme properties, tak záložka security vlastne tá istá záložka, ktorú vidíte v GPMC konzole, keď si vyberete politiku a vyberete si delegation. Je tam jedna zaujímavá vec. Je tam nové pravidlo, alebo nová permission, ktorá sa volá Allow Group Policy. Na to, aby užívateľ alebo počítač, alebo čokoľvek, čo si ťahá GPOčky z ADčka, si vedelo aplikovať tú danú politiku, tak musí mať dve práva. Jedno právo je read, to je toto hore. Tu nám musí byť aj škrtnuté read, keďže Authenticated User by to malo mať. Jedno je read a druhé je apply group policy. Štandardne, keď vytvoríte politiku novú, tak automaticky sa vám do security filteringu napchajú authenticated user. Na to si treba dávať to bacha. Lebo ak vy vytvoríte politiku štýlom, že na OUčku dáte, na OUčku a dáte, že create and link, tak čokoľvek v tom už naklikáte v tej GPOčke a zavrete, automaticky sa aplikuje na všetky počítače, na všetkých užívateľov, pretože authenticated users sú aj účty počítačov, aj účty užívateľov, všetci, ktorí sa autentifikujú do domény. Na čo by to bolo ešte také dobré? Je to fajn, ak napríklad vy si vytvoríte nejaké GPOčky, ktoré nasadíte do domény, ale tieto GPOčky nechcete, aby sa vám aplikovali na vašich domenových adminov. To sa robí takým trikom, že sa teda tá daná politika dá sa delegation a vyberete si, že na domain admins dáte, že deny apply group policy. Čiže administrátor môže robiť s tou politikou ďalej, môže ju editovať, čítať všetko okolo toho, no na ňom sa tá daná GPO politika neaplikuje. Keď sa kopíruje GPOčka, tak sa vás pýta, neviem, že kedy kopírovali GPOčky, keď chcete vytvoriť kópiu, tak si môžete vlastne v tom chlieviku Group Policy, klasicky copy and paste tam funguje. Dajte si paste a pýta sa vás, či má zanechať tie ACL-ka, ktoré tam boli na tej pôvodnej, alebo vytvoríte defaultné. A defaultné znamená, že teda admini majú nejaké tie práva a authenticated users majú read a apply Group Policy. Starter GPOs. Používa to niekto z vás? Nejaké templatey, nie? Keď vytvárate novú GPOčku, neviem, či to bolo 2008, alebo 2012, ale sa mi zdá, že to bolo 2008 taktiež. Keď vytvárate novú GPO politiku, tak tu si môžete vybrať nejaký template. Vy si môžete niečo prednastaviť, niečo, čo vždy nastavujete v politike. Ja si pamätám, v bývalej práci sme mali tie software restriction GPOčky a tam bolo vždy povedané,
kde sme klikali, že výsledok tej software restriction politiky musí byť deny alebo niečo podobné. A jednoducho na každej sme to klikali. Takže sme si mohli vytvoriť, keby sme vtedy mali 2008 alebo 2003, nejakú starter GPO, v ktorej si nastavíme toto jedno pravidlo alebo toto jedno nastavenie, ktoré tam teda vždy klikám, a vytvorilo by mi vlastne tú GPOčku podľa tej šablóny. Čo je dosť nevýhoda, je, že tieto starter GPO neobsahujú, nemajú záznam v Active Directory, čiže nemajú tú security záložku. Čiže ak by ste si chceli napríklad urobiť taký template tej GPOčky, kde by ste si nastavili, že GPOčky, ktoré vzniknú z tohto templateu, sa neaplikujú na skupinu domain admins, tak toto nie je možné urobiť, hej, cez ten starter GPO. Ako na to, ak by ste to náhodou chceli použiť? Je tu nový chlievik starter GPO, ja ho zase nevidím, tu je, kde je zase nejaké čudlitko, ktoré treba stlačiť a ono to niečo spraví, hej. Momentálne tam nie je žiadny starter GPO. Keď to kliknem, na pozadí mi vytvorí nejakých pár default starter GPO a tie sú uložené iba na DFS shary. Keď sa vrátime vyššie, tak tu na je adresa vlastne pod domenou starter GPO a tu nás sú vlastne tie unikátne mená a tak ďalej. Hej. Takže tu sú uložené na tom DFS-ku, nie sú v Active Directory vôbec uložené. No a technika, ktorá sa používa pri GPO, sa nazýva tzv. Tetovanie. Toto je dosť prehliadnutá vec, ktorá sa využíva pri GPOčkách. Skúsime sa robiť jeden príklad a na ňom si ukážeme teda, čo to tetovanie je a čo to tetovanie nie je. Neviem, používať už 2012 alebo ešte nie? Nie? Vždy pri štarte sa vám zapne tento server manažer. Je to občas otrávne, občas nie. Podľa toho, ako sa cítite teda. Na to, aby som ho teda vypnul, ten starter, tak potrebujeme zmeniť register, respektíve je tam nejaké GUID, kde to vypnem, ale on v podstate urobí to, že na, ja tu mám trošku taký ťahák, local machine, software, Microsoft, server, manager, som na ňom. A tu je nejaký kľúč, ktorý sa nazýva do not, neviem čo, neviem to prečítať, on logon. Čiže ináč povedané, je to v nule, čiže vždy sa pri logone naštartuje to server GUID, server manager, tá obrazovka. Ak by som to chcel teda zabrániť tomu, tak tento kľúč zmením na jednotku. Hej. Samozrejme, my to chceme robiť cez group politiku. Tento register nechám otvorený. Vytvoríme si novú GPOčku. GPO, server, manager. Zase ťaháčik si tu nazoberieme. Je to pod computer, policies, administrative templates, system, server manager. A tu je niekde, že do not display server manager automatically add logon. Takže predpokladáme, že pri aplikovaní tejto GPOčky sa nám prepíše ten register, že? Asi. Akú mal hodnotu? Nula. Takže ja toto nastavím a predpokladám, že tá GPOčka si nastaví teda hodnotu 1. No, ak sa mi to podarí tu na vôbec kliknúť zase, ak podarí. Takže OK. Takže je stále 0. Takže sa odhlasím.
Znovu sa prihlásim naspäť. A uvidíme, či server manažer teraz sa zapne, alebo nie. Ale nezapol sa. Očividne. Pozrieme sa do tých registrov, či teda sa zmenili, ako sme predpokladali. Ale nie. Nezmenil sa, ostala nula. Tak teda ako ten server manažer vie, že sa nemá zapnúť, alebo sa má zapnúť? Riešenie je veľmi jednoduché. Je toto tetovanie tých GPO, tých registrov, to pomocou tých GPOčiek. Sú aplikácie, ktoré sú natoľko inteligentné a volajú sa, že Group Aware Applications, čiže vedia o tom, že môžu byť manažovateľné cez Group Politiky. A tieto aplikácie si predtým, keď štartujú, tak si čekujú nastavenia na dvoch miestach. Jedno je, nazvime to Group Policy Registry, to sú tieto 4 cesty, ktoré som tu navypísal. A to nevidno, keď to myškou šúcham. Tieto 4 kľúče. Hej? A potom, ak nenajdu nič v týchto 4 kľúčoch, v týchto cestách, tak si pozrú svoje, nazvime to, application registre. Čiže to, čo sme my pozerali, boli vlastne aplikačné registre. Čiže čo my nastavíme na tom danom počítači. Keď sa pozrieme do tých kľúčov, do tých kľúčov, teda tých group policy kľúčov, tak môžeme nájsť, že pod softverom Policies Microsoft, to mi asi až jedno, Windows, máme server a server manager. A tu je tá hodnota 1. Hej? Čiže tým, že som ja GPOčku aplikoval, GPOčka zmenila nastavenia v jednej z týchto 4 vetiev. Nemenilo priamo aplikačné registre. Čo to znamená? No znamená to asi toľko, že keď túto GPOčku ja odlinkujem, zruším, zakážem alebo čokoľvek, tak tieto GPOčkové registre sa premažú, tam už to nastavenie nebude a server manažer, ktorý sa pri logone teda spúšťa, by už tam nenašiel to nastavenie a použil by to originálne, ktoré mal vo svojich registroch, svojich aplikačných registroch. Dalo sa to nejak pochopiť z tohto? Hej. Keby tá GPOčka šáhla do tých registrov aplikačných a tú GPOčku vy vymažete alebo zrušíte, neaplikujete čokoľvek, tak tie registre už nikto nedá do pôvodného stavu, hej? Boli by tam už tie registre natvrdo zapísané. A to sa volá to tetovanie tých registrov. Čiže tieto 4 kľúče sa vždy pri cykle aplikovania GPOček premážu a nasetujú sa na novo, ale tie registre aplikačné sa už v živote nedajú do pôvodného stavu. Samozrejme, nemôžeme čakať od vytvorenia registrov, keď teda my natvrdo vpíšeme nejaké registre, či už cez ADM, ADMX súbor, po prípade, ja neviem, skriptom alebo niečím podobným, že keď túto GPOčku odlinkujeme, vymažeme alebo nejak zdeaktivujeme, že sa neaplikuje, sa tie registre dajú do poriadku. Nikdy. Taktiež nie je cesta späť, keď vytvoríte súbor alebo adresár. Samozrejme, keď tú GPOčku odlinkujete, tak ten adresár a ten súbor tam ostane. Hej, on sa nevymaže tým, že ste vy deaktivovali GPOčku. A taktiež aj zmeny v restricted groups, čo sú vlastne členstva v lokálnych skupinách. Čiže keď vy natlačíte niekoho do administratorskej skupiny, nejakého užívateľa cez GPOčku, tú GPOčku zrušíte, tak už tam ostane. Jednoducho sa to nejakým spôsobom nekontroluje, neodmazáva nič podobné. Na to si treba dávať veľký pozor. No, to som chcel vám preskočiť. Že v GPMC konzole, možno ste si ani nevšimli, vedľa tých nastavení, ktoré tam máte v tej GPMC konzole, sú ikonky. Takéto a takéto. Tá GPMC konzola je natoľko inteligentná, že ona si pozrie, ktoré registre sa menia a ak sa menia registre v tých 4 cestách, ktoré som vám tam napísal, tie GPO registre, tak ikonka je takáto. Ak to mení inde registre, ako mimo tie 4 vetvy,
tak ikonka je takáto. Takže takto sa dá pozrieť v tej GPMC konzole, že či teda sa tá GPOčka má tetované alebo netetované nastavenie. No a teraz tie preferencie slávne. Koľko z vás používate preferencie, čo sú v GPOčkách? A koľko z vás na to nadávajú? No, zhruba rovnaký počet. Dobre, group policy. Tie group policy, ktoré poznáte v tej prvej vetve, keď si otvoríme... Toto pozatváram, nám to nestraší. Otvoríme si nejakú GPOčku, aby sme to teda aj videli, nielen teoreticky. Tie group politiky sú rozdelené do viacerých vetiev, teda computer configuration a user configuration, ako sme boli zvyknutí do tých lokálnych. A potom sú tam policies a preferences. Policies sú staré politiky a preferencie sú nové veci od 2008. Návrh. V čom je teda rozdiel? GPO politiky sú väčšinou, nie sú tetovacie. To znamená, správajú sa tak, ako sme videli v tom server manažeri, teda tú GPOčku, keď ja vymažem alebo deaktivujem, tak server manažer nám zazná, nás bude vyskakovať. Hej. Samozrejme na to, aby to fungovalo, aby to vedelo vyčítavať tie tetovacie registre alebo tie netetovacie registre, tak aj tá aplikácia tak musí byť napísaná. To je základ. Nemôžete si to vymyslieť na nejaké puty, exe alebo niečo podobné. Jednoducho, keď tá aplikácia čumí iba do svojich registrov, tak to ináč neurobíte. No, ale v tých GPO preferenciách sú defaultne tetovacie. Čiže čo nastavíte cez preferencie, to sa vám zapíše do tých registrov nastalo. Hej? A už s tým teda defaultne neviete nič urobiť, čiže keď tú GPOčku s tými preferenciami odlinkujete preč alebo vymažete, tak tie registre tam ostávajú. Defaultne. Samozrejme s tým sa dá tiež niečo robiť. Preferencie majú, sú teda tetovacie, ale majú takú jednu feature, ktorú si vieme zapnúť, keď si v tej GPO politike vytvoríme nejakú preferenciu. Moja obľúbená taká, čo robí dosť veľa problémov, je Internet Explorer setting, čo asi poznáte. Nevidím, vidím. Vytvoríme si vlastne Internet Explorer desiatkové nastavenia. V každej tej preferencii máte ešte takú záložku, že common, hej? A v týchto common máte viacej čudlite, ktoré môžete zakliknúť. Jedno z toho je apply once, nie. To, čo je vyšedené v Explorer, pre Explorer to nefunguje, ale je tam, že remove, neviem čo, this, when it is not logged and applied, alebo niečo podobné. Čiže evokuje to k tomu, že teda ja tu niečo teda hovorím, ale tie preferencie sú také ako aj politiky, čiže vedia odstraňovať tie svoje nastavenia. Čo je pravda, takže s tým jedným rozdielom, že keď zakliknete toto na niektorých z tých preferencií a tú GPOčku teda aplikujete, tie registre sa vám zapíšu a potom tú GPOčku vymažete, deaktivujete alebo odlinkujete, tak tie registre sa odmažú natvrdo, hej? Nevrátia sa tie pôvodné hodnoty, ktoré tam boli. Jednoducho tie registre zmiznú, vymažú sa tie aplikačné registre. Takže na to si treba tiež dávať bacha. Tak vtedy sa používa vlastne default. Explorer je natoľko inteligentný, že keď mu toto zoberiete, tak použije nejaké, on sa tam vytvorí nejakú tú štruktúru defaultnú. Taktiež sa tam dá zapnúť apply once and do not reapply. To znamená, iba raz sa aplikujú a už nie viackrát za sebou. Čiže tie registre on raz zapíše, užívateľ si ich odmaže alebo zmení, lebo on vlastne v Internet Explorer si zmení proxinu alebo niečo iné, to sa mu zmení v tých registroch, ale reaplikáciou toho GPOčky sa tie registre nezmenia na novo. Hej. Je to len nejaké také, že vy poviete, takto by to malo vyzerať, ale užívateľ si to vie zmeniť, keď potrebuje. No a preferencie sú veľmi obľúbené, napríklad pre XPčko treba dotiahnuť jedno KBčko nainštalovať, neviem, či to inštalovali. Inteligenti to dali ako MSU balík a exáč. Neviem, prečo z toho oni spravili MSI balík, že to dali jednoduchšie inštalovať. Ale teraz už je to vlastne súčasťou XP-čie. Keď máte Service Pack 3 vyupdatovanú, tak toto KB-čko máte už priamo v XP-čku, že aj XP-čka podporujú tie preferencie.
dosť taký zadrhel pri preferenciách je to, že keď som si ja tu naotvoril, vytvoril preferencie pre Internet Explorer 10, ja ich vytvorím na novo, bo som ich dal cancel. Chcem zmeniť iba proxinu, nič viac. Hej? Tak si idem na connection, idem na LAN settings, ako som zvyknutý, kliknem si toto, napíšem si tu nejakú proxinu, napríklad, a chcem bypassnúť lokálne, hej, nič iné. A trošku ma zaujíma, čo tu je všetko, čo tu môže byť na security, čo ja viem, tuto pozerám si to trošku, čo tu je, a dáme play. Čo by ste čakali, čo sa stane? No, nastaví sa mi proxina, nie? No, jasné. Tých GPO, tých nastavení, keď si pozrieme, čo to tie preferencie porobili, keď si dáme len toto Internet Explorer, ajoj, kde som dávať, čo nám asi šlo voľne, aby tie ostatné nastavenia, to sú ani nebolo. Vidíte, koľko balastu mi tam on dotlačil. On si tam navymýšľal nejaké hlúposti a jednoducho toto všetko mi on tam chce natlačiť. Toto je velikánsky problém, dvakrát sme toho zákazníka, dvoch rôznych zákazníkov takto nasadili a pokazili sme to, pretože on nastavil aj security zone, čo väčšinou každý má medium, oni mali najmä tomu potom už high a tak ďalej. Prestalo fungovať strašne veľa vecí, treba si na to dávať bacha. Ako proti tomu bojovať? Tu mám také skratky F5, F6, F7, F8. Na čo to slúži? Keď si pozrieme tie GPOčky, tú GPOčku, keď si ju zeditujeme, vidíte myšku niekde? A už ju vidím aj ja. Dobre. Šťuk. Takže keď ideme naspäť do tých preferencií toho Internet Exploreru 10. Nie. Aha, pardon. Tie preferencie, všimnite si tie zelené čiarky tam. Hej. O čom to je? Je to o tom, že na tejto záložke General, sa mi zdá, že to je napísané, máme niektoré vyčervenkované, hej, tak bodky tu nadali a to sú vyzelenené veci. Keď vy klikáte takto, ako som ja klikal na schvál po záložkách, tak na každej záložke, okrem tejto, toto je bug, hej, to vám ešte poviem, ale je to taký zákerný bug, všade je niekde zelené. Dokonca ešte je to také svinstvo, že keď kliknete na toto setting, čo je nejaké ďalšie okno, tak aj tam sú zelené veci, hej. Ako to teda kvôli tomu, proti tomu bojovať? Nasledujeme na to tie tlačítka. F5 vám zapne všetky polička na... Zapne všetky. No nie všetky, nie vždy. Zapne všetky polička na lokálnej, na tej tabe, na ktorom ste. Občas to blbne, hej. To je zapnutie. Ja to skúsim vypnúť. Stlačím F7, hej. F7 na vypnutie. Hej, stlačam F7 a nič. Musíte dať fokus a stlačiť F7. Hej, fokus a F7. Je to strašná babračka. Takto, kým nastavíte proxinu, musíte prejsť všetky tie settingy, všetky taby a všade dať F7 alebo F8. F8 je celý tab, pardon. Hej. F8 stlačám a teraz sa mi to zčervenalo a tak ďalej. Musím ísť kliknúť na settingy, dať F8, hej, sa mi to zčervenalo. Tým, že sa mi to zčervená, ja poviem, že toto, tieto nastavenia, ktoré tu klikám, sa generuje XML súbor, hej, na pozadí. Tie nastavenia do toho XML súboru nechcem. Ja keď takto vyklikám všetky tieto záložky, tak tých nastavení je tam, neviem to všetko robiť síce, ale je toho tu tak ako neurekom a viete si s tým pekne zapariť. Hej. Takže keď to takto pekne poklikám všetko, napríklad, a v Advanced tak to už len zabiják, a security ani nevravím, hej. Záložka security je špecifická, je to bug v 2012 R2, treba si stiahnuť na to KB-čko, bohužiaľ číslo teraz vám nepoviem. Tuto nekreslíte zeleno-červené čiarky, keď nainštalujete KB-čko, potom to už bude kresliť, ako má kresliť. Treba si kliknúť všetky tieto custom level, všetko je tu vyzelenené, hej, takže ak vy napríklad downloady tu na zakáže, čo je dosť blbé. Ja to tam skúsim, to som moc nechcel, to som chcel. Ne, že také pracné tá konzola strašne, ale ne, že to super. Má to GUID, hej, máte to nejaké grafické, vidíte to presne ako na Explorery, ale vrajme, je to také, no.
Ešte restricted site si pozrieme. Takže je v 8. Je v 8, som povedal. Tak. No. Takže niečo som tam vyklikal, nebudem to všetko klikať a kontrolovať, ako u zákazníka by som kontroloval pre istotu. Tu si dávajte bacha, vytvoríte politiku, ako som hovoril, create and link, že vám vytvorí a nalinkuje a vy rovno naklikáte niečo pre Internet Explorer a poviete si, je piatok 3 hodiny, idem domov, záverem to, však sa to nič neaplikuje, hej. No, bohužiaľ sa aplikuje a v pondelok máte prúser. Takže ono, keď si dáme F5 na týchto settingoch, akože F5, refresh, tak tých nastavení by tam malo byť menej teda, hej. Už tam teda je tam len tá proxy a ešte tam je nejaký ten security či protected mod, čo treba tiež vypnúť. To je tiež bug, treba špecificky, a neviem, či to vôbec dá vypnúť. Hej, takže ostala mi tam tá proxy na nejaké ešte veci okolo toho a tá proxy na neviem aj inde. Kdeže mi ho dal? Nevidím? A ja som vypnul, no vidíte, no tak... Dobre, takže tam to som chcel ukázať, že to je, je tam strašný balast, hej. Treba si na to dávať veľký, veľký pozor. Jasné, odskúšať najprv GPOčku, potom nalinkovať, ak nechcete mať nejaké zrušujúce pondelky. Ďalšia vec, čo je, keď chcete vytvoriť súbor cez preferencii, spotrebujete nejaké premenné. Idem to skúsiť, či to funguje na 2012, pravdu povedať, neskúšal som to. Kde mám zase toho myšku? Dobre. Keď chcete vytvoriť nejaký adresár, dajme tomu cez preferencie, to je ináč celkom pekne elegantné robiť. To bolo asi sem. Šťuk a nejaký file chcem teda vytvoriť. A tu musím napísať nejakú cestu. A, ide to. F3 je taká pomôcka skrytá, kde vám vypíše teda tie systémové premenné. Že ak chcete vytvoriť napríklad cestu v temp history file, tak použite nejakú premenu z tohto. Hej, nemusíte vypisovať celú cestu, viete použiť premenné, čiže keďže každý kom môže mať ináč tie premenné nastavené. Dobre. Nejaké otázky k preferenciám? Niečo? Treba to začať používať a hrať sa s tým. Budúcnosť to má, ale nie teraz. Dobre, ADM a ADMX súbory, na čo teraz slúžia? Ako ste videli, vy keď si otvoríte GPO politiku, tak je tam veľa nastavení. Asi som stratil kontakt s myšou, dobre. To teda dám cancel. Nedám cancel. Je tu strašne veľa nastavení, ktoré viete na politikách nastavovať. Keď dáte all settings, tak toho je tu spústu, hej? Je toho tu dosť, čo sa dá nastaviť. Väčšinou celý Windows sa dá nastaviť, čo asi poznáte. Ale samozrejme, môžete mať vlastnú aplikáciu, ktorú chcete nejakým spôsobom inteligentne riešiť a nechcete to robiť cez logon script a trepať nejaký rec súbor do registrov, hej? Keď sa to väčšinou tak robí, ale vy si napíšete svoj ADM súbor a ADM súbor je vlastne rozšírenie GPO politik. Vy si môžete, vaša aplikácia má kľúč napríklad HKLM, lomitko software, lomitko moja aplikácia, tam má kľúče. A chcete si urobiť také pekné GUID, kde si vyberiete napríklad server, databázu a neviem čo všetko okolo toho, tak vy si vlastne môžete napísať také rozšírenie do týchto grup politik. Sú dva formáty. Jeden je ADM, druhý je ADMX. ADM je starý formát, je taký trošku kostrbatý, ale mne sa napríklad viac páči. A ADMX je nový formát založený na XML-kách, čo by asi vyhovalo asi viacerým ľuďom, pro vývojárom. Čo však je veľkánske mínus, čo sa týka ADM súborov. Ak vy si máte svoj ADM súbor, napríklad také štandardné časté ADM súbory boli rozšírenie pre Office, nastavenie Officeu, hej, do Group Politik. Stiahli ste si nejaké ADM súbory, samozrejme do konzoly ste ich vložili, to asi viete, ako sa robí, import ADM súbor. Môžeme si to ukázať. Vlastne tu na tomto, raz nemám tu myš, na tomto, si dám
add remove templates a pridám si nejaký template. Ja som to nejaké nasťahoval. Sú tie officeovské, pravdu povediac. Ale mám tu nejaký vlastný, hej, test adm, ktorý teda importnem a importnem aj ten wordovský adm, anglický, a ja neviem, to je jedno, ppx či čo, outlook, dobre, close. Veľká nevýhoda, čo to robí, je, že keď sa pozriem do tejto politiky na DFS-ku, domain local, syzvol, domena, politika, podľa dátumu pozrieme, že to bude asi táto, predpokladám. Ten ADM súbor, keď ja na nejakom domenovom kontrole robím a pridám si ten ADM súbor sa mi nakopíruje priamo na syzvol, k tej politike. Hej. Prečo to je tak? Je to tak preto, lebo keď napríklad z druhého domenového kontrolera sem tú politiku editovať, tak ja musím vedieť, čo tam vlastne za nastavenie nastavujem. Takže tieto ADM súbory cestujú s tou GPO. Samozrejme, replikujú sa, zaberajú miesto a tak ďalej. Sú dosť nepohodlné, čo sa týka tohto. Na druhej strane ADMX súbory, to už máte teda v 2008-čkách, uložené. Uložené na C-čku vašom. Windows Policy Definition sa to volá adresár. Kde som? Tu som. Tu sú ADMX súbory, ktoré vy vidíte, keď si otvoríte GPMC konzolu, vidíte všetky tie nastavenia a vlastne tie sú nacúcané, alebo tie sú definované v týchto ADMX súboroch. Jasné, prišla teda 2012 R2, prišla 8.1 a tak ďalej. Nikomu sa nechce kopírovať tieto ADMX súbory hore dole po všetkých domenových kontrolách, že? Tak na to je taká jedna fičúra, ktorú vymysleli Microsoftiaci, a to je taká, že ja si teraz oberiem tieto súbory, že sa pripojíte na doménu syzvol. A ešte chcem jednu vec upozorniť tu na, viete to prečítať? Je tam napísané, že it was retrieved from local store alebo niečo podobné. Čiže to sú načítané lokálne ADMX súbory. My však chceme urobiť nejaké centrálne úložisko, čo sa robí tak, že sa netlogon určite do syzvolu, do adresára policies sa vytvorí adresár, ja som si ho mohol rovno skopírovať. Neviem, čo to tu mám otvárané. C-čko, Windows, Policy Definition. Celé toto C-čko, celý tento adresár narúbem tu na... Čo to spôsobí? Spôsobí to asi to, že... Ja to zavriem, tú GPMC konzolu. A teraz, keď ju zapnem na novo, tak ona si sama detektne, že to máme nejaký tzv. Central Store, čiže tie ADMX súbory, mám tam sa že Central Store, neviem, čo to vidíte, jednoducho načítal si to z toho úložiska. Čiže ak vám príde teraz, máte 2012 a 8, alebo 7, príde vám 8.1 do firmy, tak vám stačí nakopírovať tieto ADMX súbory do toho adresára a všetko máte... poriešené. Hej. Ďalšiu vec, čo teda ADM súbory nevedeli, ADMX súbory vedia robiť jazykové verzie. Hej. Čiže môžete mať GPOčky české, slovenské, také nie sú, ale francúzske, nemecké a tak ďalej. Je to len od toho, aký je tu na adresár v tom... Keby ste mali preklad nemecký, tých... Keby ste mali nemecký preklad tých GPO politik, tak by ste tu mali DEDE, hej? A on by vlastne načítaval tie nemecké popisky, čiže nič viac. ADMX, aké sú obmedzenia týchto súborov? ADM, ADMX, vedia krútiť iba s registrami, nevedia vytvárať súbory, nevedia nič iné. Ich čisto len zapisy do registrov, hej?
Nevedia pridávať do binári registrov hodnotu, vedia len prepisovať, čo neviem, či teda kedy použili. A väčšinou sú tetovacie, to, čo sme si vysvetľovali, väčšinou prepisujú tie registre, nie tie 4, ale tie ostatné registre na systéme. Nedá sa nich urobiť, že run only once, ani always reapply, nič. Jednoducho, raz ich aplikujete, oni len čisto prepisujú registre, nič viac. To, čo som vám ukazoval predtým, tetované, netetované, čiže GPMC konzola už sama vie detekovať či to je tetované, alebo netetované. Ak si pamätáte ešte jedna vec, keď ste vložili nejaký ADM súbor, ktorý robil netetovanie, čiže tetovanie, že teda prepisoval tie aplikačné registre, trebalo vypnúť filter v GPMC konzole, to už netreba robiť od listy nahor. A na prevod ADM do ADMX slúži ADMX migrátor, sa to volá taká vec, čo si môžete stiahnuť zdarma. No a samotné aplikovanie GPO politik, pýtam sa, koľko máme času ešte? Mariu, dobre. Takže aplikovanie GPOček už priamo na klientoch. Musíme si rozdeliť klientov do troch skupín. Prvá skupina sú member servere od 2000 po 2012 R2, tamto je na to písané iba 2012. Druhá skupina je domenové radiče a tretia skupina sú klienti, hej? Tí, čo najviac vždy hnevajú. Aké poznáme procesy aplikovania GPO politik? Prvý proces je prvotné aplikovanie GPO politik. Keď sa počítač prihlási do domény, užívateľ sa prihlási do domény, zoznam GPOček sa vytvorí a aplikuje sa. Hej. Druhý proces aplikovania GPOček je tzv. Reaplikovanie politik, čiže v nejakých cykloch sa reaplikujú všetky tie politiky. Defaultne je to 90 plus random 30, nie plus minus. Je to plus 30, takže od 90 do 120 minút. Domenové radiče majú 5 minút. To hovorím o defaultových hodnotách. A potom je ešte tretí spôsob reaplikácie GPO politik, to je to bezpečnostné. Čo sa aplikuje, keď si pozrieme GPO politiku, tak sa aplikuje časť security settings, keď si pozrieme, aha, to mám zle, toto som chcel, v politikách, Windows settings, a security, či to je script, to je security. Tieto security settingy aj pod užívateľom sú a tieto sa reaplikujú defaultne každých 60 hodín, 16 hodín plus 30 random, hej. Na čo to je dobré? No, keď napríklad restricted group policies, restricted groups, keď vám treba členstva v skupinách natvrdo reaplikujete politiky, aj keď neboli zmenené, treba si to uvedomiť. Čiže politiku aplikuje každú jednu, čo má toto security. Ideálne aplikovanie GPO politik. Ako by sme si to predstavovali? Počítač bootuje. Samozrejme, už nabootuje do Windowsu, prihlási sa, overí sa menom, heslom do Active Directory, stiahne si zoznam GPOček pre seba, čiže iba computer settings, tých GPOček, ktoré sú pre neho, naaplikuje ich a keď ich naaplikuje, tak vám hodí logo na okno, kde sa užívateľ prihlási, sa autentifikuje, urobí sa zoznam GPOčiek, kde sa aplikujú a až potom dostane užívateľ desktop. Ideálne, nie? Ešte keby to bolo rýchle, tak je to super. To sa volá, že synchronné spracovanie GPO politik. Takto by to malo fungovať. Samozrejme, aplikujú sa len GPOčky, alebo mali by sa aplikovať len GPOčky, ktoré boli zmenené kvôli rýchlosti. Načo budeme aplikovať niečo, čo nebolo zmenené, hej? Teoreticky. Prvé aplikovanie. Je to synchronné. Čiže keď sa užívateľ prihlási do domény prvýkrát alebo počítač, stiahne si všetko, zbehne to tak presne ideálne, ako to bolo povedané. A aj tretia skupina. Všetky tri skupiny sa takto chovajú, hej? Samozrejme, s XP-čkom Service Pack 2 prišlo Fast Boot Logon Optimization. Urobili taký trošku trik na nás s tým, že takto optimálne to nefunguje. Funguje to tak, že počítač sa prihlasuje do domény, pozrie si zoznam GPOček, neaplikuje ich, už hodí rovno okno, aby teda bol veľmi strašne rýchly, užívateľ sa prihlási, stiahne sa GPOčky, už mu dá desktop, ale neaplikuje politiky. Až po ďalšom prihlásení. Týmto spôsobom urýchlili štart, strašne, ale nepomohlo to kvôli tým bezpečnostným veciam, pretože vás mohlo aj z toho picnúť, pretože keď si urobíte inštaláciu softveru cez GPO politiku, tak to treba dva reštarty na to, aby to vôbec nainštaloval tú aplikáciu. Taktiež, keď neviem, či poznáte folder redirection, asi áno, je tam možnosť advanced folder redirection, čiže pre každú skupinu viete ináč nasetovať to folder redirection. Na to treba tri reštarty, keď je fast logon zapnutý.
On si najprv zistí, že GPOčka aha nová, teraz zistí, kde ten, pri ďalšom reštarte zistí, že ten užívateľ má teda sa nastaviť a nejak si to sprocesuje. A až pri treťom štarte tie folder redirection presunie, kde teda má, kde ste mu ich presunuli. To je to, ako som vravil, že to ako teda rýchlo to funguje. Fastboot je vypnuté štandardne, ak sa prvýkrát prihlasuje do domény počítač alebo užívateľ, to je jasné. Ak má užívateľ roamingový profil, vtedy vám GPOčky fungujú, to je taká výnimka, alebo ak má užívateľ home directory nastavený na active directory. Toto fastboot sa dá vypnúť, odporúčam ho vždy vypnúť, pretože potom vás aspoň nežerú nervy z toho, že sa GPOčka neaplikuje. Nazvali to tak zaujímavé, že always wait for network and computer startup and logon. Hej. Nemôžete napísať, že disable fast boot alebo niečo podobné. Nazvali to takto, treba to dať enable a v tom prípade vám už bude normálne štandardne synchronne spracovať GPO politiky ten počítač. Samozrejme po ďalšom reštarte, keď si to uvedomí. Hej. Je to aj nebezpečné. Ak ste žili 10 rokov v tom, že sa vám GPOčky aplikujú, nejaké strašné, a užívateľov, jemu sa neaplikovali pre nejaký dôvod, a on bol spokojný, vy ste bol spokojný, všetko bolo super a teraz to zapnete a jemu sa začnú strašne diať veci, lebo tie GPOčky, ktoré vy ste nasadili, sa mu konečne začnú aplikovať, tak vtedy môže byť trošku problém. Reaplikovanie GPOčiek, čiže pravidelne 10 plus 30 random sa aplikujú, domain controller 5. Čo sa má reaplikovať, je uložené v histórii v tomto kľúči. A podľa toho kľúča registrového si teda klient porovnáva, či teda politiku má aplikovať alebo nemá. Nereaplikujú sa nastavenia, samozrejme folder redirection. Nikto nechce, aby počas behu vy nastavíte folder redirection a po firme sa na obed začne migrovať foldere hore dolu, je to blbosť. Taktiež software installation taktiež nefunguje pri tom reaplikovaní. Skripty, samozrejme logon skript sa vám nový nebude spúšťať, keď už mašina beží, a taktiež diskové kvóty. Neviem dôvod, to som nepochopil, ale je to niečo na úrovni systémov, čo nemôže počas behu sa zmeniť alebo niečo podobné. Na reaplikovanie ešte funguje príkaz GP update, ktorý poznáte asi každý jeden. Je tam prepínač force, ktorý tiež poznáte každý jeden. Odvist sa zmenil spôsob, čo znamená force. Force znamená odvísť nahor, že pri ďalšom boote, keď náhodou fast boot máte zapnutý, tak pri ďalšom prihlásení sa do domény užívateľa alebo počítača sa fast boot dočasne vypne. Čiže politiky sa reaplikujú pri ďalšom prihlásení sa do domény. Taký trošku možno zo srandy. Raz som dal GP update lomitko force na českom Service Pack 2 Windowse. Spýtal sa ma, či chcem logon, logoff. Samozrejme po česky sa ma to spýtal, v zatvorke mi dal, že možnosti A lomené N, A som marne šťukal, treba stlačiť Y, takže tí prekladatelia zabudli v kóde tiež A na Y prehodiť. To bezpečnostné reaplikovanie politík je to kvôli bezpečnosti, tam sa aplikujú defaultne všetky tie security nastavenia, aj keď sa nezmenilo nič, ne? Tie politiky sa nanovo reaplikujú. To je to, čo som hovoril, že security settings pod computer aj pod userom. Samozrejme, toto bezpečnostné reaplikovanie sa nedá pekne nejakým spôsobom ohnúť, že kedy sa má bezpečnostné nastavenia reaplikovať. Je to jedine cez registre, to je takýto šalený register a je to nejaká hodnota v minútach, ktorú keď zmeníte, tak tie bezpečnostné nastavenia sa vám budú automaticky reaplikovať zase. Nastavenie aplikácie GPO politik. Aj to aplikovanie tých GPO politik viete s ním niečo robiť. Napríklad viete vynútiť to, že politiky, ktoré sa týkajú napríklad Internet Explorera, aby sa vždy reaplikovali, aj keď sa tie GPOčky nezmenili. Alebo registrové GPOčky, aby sa reaplikovali, aj keď sa nezmenili. Čiže nie, že si porovná klient verziu, akú má GPOčku, akú aplikoval a povie si, nejdem to aplikovať, ale aj napriek tomu, že sú rovnaké, ich reaplikuje. Dá sa to tak zmeniť. Cesty, keďže máme už málo času, je tu na táto cesta a sú tam vlastne tieto hodnoty. Taktiež v tejto ceste sa dá nastaviť aj ten interval reaplikácie, tých 90 plus 30 minút. Taktiež pre domenové kontroly aj pre klientov. Slow link detection, to si pozrieme neskôr, VMI filtre. Používate VMI filtre v GPOčkách, či ani nie? No, slúži to asi na to, poznáte VMIčko, že?
VM-čko je nejaká databáza, kvázi tvári sa ako SQL-kové selecty sa do nej dávajú a dajú sa vyčítať z týchto, z tejto databázy kadejaké informácie o počítači. Ako príklad je tu napríklad select from Windows computer system, je to trieda, keď si ju hodíme do... Som tu. Keď si dáme... Dobre. Máme triedu, ako som to hovoril? Win32 computer system. Čiže vieme si vyčítať o tom systéme nejaké informácie, jedna z tých informácií ako preukážku je, koľko to má teda pamäti, ja tu mám 2 GB RAM. A viete napísať teda VMI filter, že túto celú GPO politiku chcem aplikovať len na tie počítače, ktoré majú 2 GB RAM, majú 4 procesory, majú dve sieťovky, takúto IPčku, hento. Hej. Čo sú trošku nevýhody je, v 2003 sa VMI databáza veľmi často kazila, to si pamätám, to sme furt prehadzovali. 2008 a 2012 tá VMI databáza je o mnoho rýchlejšia a už sa tak nekazí, ako sa kazila 2003. Ďalšiu vec, ktorú si treba veľmi uvedomiť, Windows 2000 používa niekto ešte? Dobre, Windows 2000, ako ten VMI filter vyzerá takto, že select, neviem čo, ak tá total physical memory je viacej ako 4 GB, hej, a toto hodí hodnotu true. A ak to hodí hodnotu true, tak GPOčka sa vykoná. Hej. Ak to hodnotí false, tak tá GPOčka sa nevykoná. V 2000-kách sa všetky vykonávajú, lebo VM-čko 2000-ka nejak všetky tie VM-y filtre vyhodnocuje na true. Jedno, čo tam je napísané, vždy je to true, treba si na to tiež dať pozor. V preferenciách trošku pridali, čo sme si ukázali preferencie, a viete urobiť pekný filter v preferenciách, keď si utvoríme napríklad túto, čo sme si vytvorili, ten Internet Explorer, tuto bolo, že? Preferencie, Internet Explorer. Nevidím. Kde? Ešte? Dobre. Tuto je záložka Properties a je tu záložka Common, teda tu sme si ukazovali na tú reaplikáciu. A je tu ešte jedna vec, tzv. Targeting. Čiže viete to nejak, to nastavenie viete nejak zacieliť na niečo. A viete si tu na pekne klikať v gujku, že napríklad toto nastavenie chcete pre počítače, ktoré majú, neviem, čo tu si dáme, je to niekde CPU alebo pamäť alebo niečo podobné, CPU speed, ktoré majú napríklad 1 GHz, hej? A vtedy toto nastavenie sa bude aplikovať. Takže toto zbehne len na kompoch, ktoré majú viac ako 1 GHz. Čo je oproti VMIčku trošku lepšie, je v tom, že VMI, keď máte, tak celá GPOčka sa neaplikuje, alebo celá GPOčka sa aplikuje. Tu môžete mať tých Internet Explorer settingov viacej, ako príklad, a na každom jednom môžete mať iný ten item level targeting. Hej. Taktiež sa dá aj kombinovať, že si poviete, chcem 4 CPU, 2 GB RAM, toľko miesta, hento, tamto, takže je to také modulovateľné, aj tam ORov, NANDov a tak ďalej, dá sa s tým vyhrať. Report tých nastavení? Pozrieme sa, či je to tu. Ináč tie VMI nevidno. VMI je len tam tá prvá záložka. Tu je, hej? Je tam ten filter, vidno. Dobre. Dobre. Loopback processing, koľko z vás používajú? Asi všetci, čo máte terminálové farmy, že? Takže, na čo to je dobre? Ako sme si povedali, keď sa počítač prihlasuje do domény, stiahne si GPOčky a z tých GPOčiek použije len computer configuration. Je mu jedno, čo je user configuration defaultne nastavené. Hej? Keď sa prihlasuje užívateľ, ukážem to na príklade, to bude lepšie. Predstavme si, že máme užívateľa v záložke users a počítač máme v záložke computers. Loopback processing je vypnutý, čiže netušíme, čo loopback processing zatiaľ. Počítač, na počítač sa aplikuje politika default domain policy, samozrejme, ale len computer settings a GPO computers, ale len computer settings, nič viac. Hej.
Na užívateľa samozrejme default domain policy user settings a GPO users z GPO users. User settings z GPO users, tak politiky. Lube processing vieme zapnúť do dvoch modov. Jeden je merge a druhý je replace. Vysvetlíme si merge mod. Merge znamená niečo spojiť dokopy. Znamená zase toľko, že na počítači sa aplikujú, tam sa nemení nič. Na počítači sa mení, sa aplikuje samozrejme computer settings z obidvoch GPOček, do ktorých patrí. Čo sa zmenilo však na užívateľa, sa ešte plus aplikujú user configuration z GPO computers. Hej? Lebo sme to zapli na tejto úrovni na computers. Pri replace mode sa vlastne toto nastavenie, ešte treba povedať, ja som zabudol jednu dôležitú vec, ten užívateľ sa prihlasuje na ten počítač, hej? To som nejak zabudol povedať. Takže ten užívateľ, keď sa prihlasuje na ten počítač, tak na počítač sa aplikujú tieto dve, samozrejme tam sa nič nemení, ale na užívateľa sa user settings z default domain policy a keď je to v replace mode, tak sa aplikujú user settings len z tejto GPO computers, z ničoho iného. Tie jeho vlastné sa neaplikujú, aj keď sa nachádza v tom chlieviku niekde inde. Dobre. Samozrejme, tu je cesta, ako to nastaviť. Je to zase nastavenie z GPOčky, kde si vyberiete ten mod toho loopback processingu. Slovening detection, dosť taká zábavka, hlavne na XP-čka 2003. Defaultne je to bolo vyrobené kvôli tomu, môžeme trošku potiahnuť ešte, či chcete skončiť? Ja to skúsim tak zrýchliť, ak sa dá, hej? Môžeme trošku? Dobre, dík. Slovening detection, samozrejme začalo sa chodiť na hotely, na dial-up linky a tak ďalej, takže a keď niekto dal inštalovať software, tak jemu po dial-upe stiahovalo tú inštalačku a tak ďalej, aplikovali sa tam fault redirection, bolo to strašne pomalé. Vymysleli tam detekciu spomalných liniek, ktorá defaultne má hodnotu 500 kilobitov, čiže ak defaultne ste na slabšej linke ako 500 kilobitov, tak vaša linka je prehlásená za slow link. Ak je vyššia, to nie je slow link. Nižšia, akože že je rýchlejšia, tak som to myslel. V 2003 a XP-čkách bolo taký zadrhel trošku, pretože prišli strašní bezpečáci ITčkári a povedali, že ICMP protokol je strašne nebezpečný a začali blokovať pingy tzv. Hej, na domenové kontrolery. Čo to síce spôsobilo, bolo to, že XP-čko bohužiaľ si overovalo kvalitu linky 6 pingymi. Dvoma krátkými, malými, dvoma veľkými, dvoma malými, 6 pingov poslalo, zistilo hodnotu, vypočítalo priemer a zistilo, či tá linka je pomalá alebo nie. Ak pingy nedostalo, tak vyhlásilo, že linka je pomalá. Preto u niektorých zákazníkov fault redirection vôbec nefungoval. Hej, nasadili ste to a jednoducho nič. Nefungovalo, pretože on si nevedel domain controller vôbec o ping a zistiť tú linku. Taktiež sa týka skriptov a software installation. Od Visty sa využíva servis, ktorý sa ICMP nepoužíva. Je tam servis Network Location Awareness, ktorý každý máte od sedmičky nahor. A vlastne keď sa komunikuje s domenovým kontrolerom, tak na základe toho trafiku sa zisťuje, aká tá linka je a na základe toho to vyhodnotí. Ja osobne preferujem vypnúť tú detekciu. Treba to nastaviť, že slow link je 0 a hotovo. Hej, aby teda nedetekovalo, aby všetko aplikovalo, čo aplikovať má, pretože to už teraz asi ťažko niekto používa dial-up internet alebo niečo podobné, že z hotela. Procesovanie na klientoch, tak narýchlo, je tam samozrejme Vim Logon proces, ktorý má v sebe, teda on sa stará o to Group Policy Engine, ktorý teda tie politiky nejakým spôsobom spracováva. Sú to aj client-side extensions, sú to DLL-ka. DLL-ka v tom ponímaní, že napríklad na folder redirection alebo na internet maintenance, ktorý poznáte, sa starala, aby to sprocesovalo, aby to nejako zapísalo tých registrov, kde to má, lebo to sa nestará ten winlogon proces, ale na to má DLL-ku, ktorú on zavolá, tu bude tento súbor a spracujú ho. A to DLL-ko vlastne nastaví to, čo v tej GPOčke je v tom súbore. Zoznam je zaregistrovaný semka vlastne na tomto kľúči, na každom počítači. Keď sa pridali preferencie do GPOčiek, tak sa neurobilo nič iné, iba sa doinštalovala jedna DLL-ka, tá sa zaregistrovala. Dobre, ešte skúsime tak zrýchlo. Je tu taký mýtus u zákazníkov, čo sa stretávam s tým, že klient, keď sa prihlasuje, alebo počítač, alebo užívateľ do domény, tak on si vyžiada zoznam GPOčiek od domenového kontrolera.
Bohužiaľ, nič, domény kontrolu mu nič nedá. Domenový kontrol je len probably LDAP server, a samozrejme aj DNS a tak ďalej. Klient si všetko musí zistiť sám. Zistí si, v akej site je, zistí, či je na slovlinke alebo nie je na slovlinke a potom si zistí, kde sa v tej Active Directory nachádza celú tú cestu, hej, v ktorej tej oučke. A on sám si vyčítava cez LDAP atribúty na site, atribúty na domene a atribúty na každej oučke, v ktorej sa nachádza. On sám si vytvorí zoznam. On sám sa rozhodne, či je to forsnutá GPOčka, alebo nie je forsnutá GPOčka. Takže klient každý si vytvára zoznam GPOček, ktoré ide aplikovať sám u seba. Domain kontrola mu nedá nič. Debugovanie. Pamätáte si staré verzie User Enable Log? To bol celkom fajn, taký vykecaný log o tom, ako sa GPOčky aplikovali. V nových systémoch 7 nahor máme Event Viewer, kde je podzložka Group Policy a táto vlastne je dosť ukecaná na to, aby ste zistili, koľko čo zaberalo, ktoré sprocesovanie, aký máte problém. Modeling a resulting asi poznáte však z GPMC. Dobre, môžeme ísť ďalej. No a nejaké novinky ešte prebehnem a môžeme to skončiť. Takže Group Policy Update. Môžete rovno z GPMC konzoly forcnúť GP Update na klientoch. Hej? To je taká novinka, ktorá prišla. Vlastne keď si pozrieme GPMC konzolu, zase som myšku stratil, už mám. A tu som, moment. No, dneska sa darí. Napríklad na záložke Domain Computers môžem dať Group Policy Update. Otvorí mi to takýto kukuč, zistí, že sú tam 4 počítače a vynúti update na tých daných počítačoch. Čo bolo takedy taký problém urobiť, hej, GP update na nejakej vzdialenej mašine. Do 5 minút to prebehne. Tomu užívateľu vybehne okienko Updating Group Policy a potom zmizne. Dobre. Status na domene to prebehneme. Samozrejme, do GPOček boli pridané nastavenia pre 8.1, 2012, R2, to je logické. Podpora IPv6 v GPOčkách, čo neviem, či používate niekto IPv6. Group Policy Caching, strašne sa s tým vyťahujú Microsoftiaci, že aká to je super vec. A je to o tom, že teda Group Politiky sa nakešujú lokálne do nejakého úložiska lokálneho, ale je tam strašne veľa podmienok, ktoré treba splniť, aby sa to lokálne úložisko použilo. A jedna z tých, ktorá je dosť divná, je, že sa musí aplikovať použité lokálne úložisko len vtedy, keď má klient connect na domenový kontroler a sú v tých GPOčkách software installation a folder redirection. Ináč sa ten lokálny store nejakým spôsobom nepoužije. Je to taká vec, neviem, skôr komerčná. A ďalšie dve novinky je preferencie, keď používate drive mapping, mapovanie diskov cez preferencie, aj počas behu, keď je užívateľ prihlásený, tak mu namapuje disk pri tom cykle reaplikovania, čo nebolo doteraz. Hej. Samozrejme, neutrhuje disky počas, to je logické, lebo tam môže byť niečo otvorené. A čo je už fakt bomba, ako to pokazili úplne, 8.1 Windows, ak máte v domene, tak logon skripty defaultne bežia po 5 minútach od prihlasovania sa užívateľa. Užívateľ sa prihlási, vy máte v logon skripte, že má primapovať disky a užívateľ vidí akurát tak nič. Nevidíte lokálne disky, až po 5 minútach zbehne ten logon skript. Je to default, treba to vypnúť. Je to, neviem, na čo je dobré, ale treba to vypnúť, je to v GPOčkách. Dobre. 8.1 a 2012 R2, iba tam to je. To je novinka. Nie, iba keď sa aplikujú politiky. Čiže keď sa aplikuje politika na 2012 R2 ako member server, alebo 8.1 ako klient. Dobre, ďakujem za pozornosť a prepáčte, som to trošku predložil.